a můj jméno je Erik, vítám vás v novém videu a dneska tu máme pokračování z aplikácie Cards Creator for Clash Royale a dneska se nebudem vytvárat já karty, ale brat. Čus. A ideme na to. Takže jsme v aplikaci a rarity budou Rare, Epic a Legendary. Takže, ako prvé půjde Rarka, takže ako se to bude volat? Vybrali jsme tři jména, Justin, Geza a Igor. S čím začneme asi? S Gézu. A Géza bude asi rérka. Dobre. Takže Géza. Pridáme fotku. Tak, to můžeš ty. Ako bude vyzerať Géza? Asi tá kostra. Alebo... Dobre, dáme to tigra. Takto vyzerá ten obrázok karty a kolik tu by stať elixíru. Dobre, bude tu stát jeden elixír a jeho schopnosti napíšem já. On drží hasiací prístroj. Lad. Dobre, lad. Napíšem to jako v minulém dieli. Schopnost, dvoje bodka, lad. Lad a bude tu útočiť na vzduch a na zem. Tak, schopnost lad útočí na zem a na vzduch. Koľko tu by mať života, to si môže vyplniť ty. Koľko tu by mať hit points alebo života. Dobre, bude to mať 25 hit points. Povedal mi, že je to Geza, tak musí mať málo hit pointov. Veriem to, OK. Dobre, koľko tu by mať damage, keďže to má 25 hit points. 10 damage. Asi najslabšia karta z Clash Royale. Či to bude útočiť na budovy alebo na hráčov, alebo na budovy aj na hráčov. Dobre, bude to útočiť jen na hráčov. Je to rare karta, volá sa Geza, stojí jen na elixír, má 25 hit points, 10 damage, 1,5 sekund hit speed a 5 range. Takže nejak tak, a ideme na druhú kartu. Takže ľudia, ideme na druhú kartu, druhá karta sa bude volať Igor. Nechcem uraziť tých, čo majú meno Igor, nechcem ich uraziť, ale je to vtipné meno podľa mňa. Dobre, bude to epická karta alebo legendary karta? Epic a Justin bude legendary karta. Dobre, ako to bude vyzerať? Vyber nejakú fotku. Pomarač. Ale celú fotku, nie je toto. Bude to mať takúto fotku. Takže, a teraz, koľko tu bude stáť elixíru? Tak ja si myslím, že takých 5-6, podľa mňa. 3. Dobre, je to podobné ako aj spiritka, tak asi 3 elixír pohode. Dobre, bude to stáť 3 elixíry. Ako to by mať schopnosť? Voda. Voda. Útočí to na vzduch alebo na zem? Na zem. Dobre, útočí na zem. Koľko to by mať hit points, to ťa už nechám vyplniť sám. Bolo to 29 hit points. Dobre, teraz vyber, koľko tu bude mať damage. 30 na damage, OK. A bude tu útočiť na hráčov. Alebo na vojakov, dobre. Tak, kreat. A ideme spovedať niečo o tejto karte. Takže ľudia, ideme prečítať nejaké informácie o tejto karte. Táto karta sa volá Igor. Je to epická karta, má 29 hit points, 31 na damage, 1,5 hit speed a 5 range. A ideme na poslednú, tretiu kartu. Dobre, ideme na poslednú kartu, ktorá bude legendary karta, ako viem, tak nejak vyplň. Vieš napísať Justin. Veľké J. Ja viem. Tak. Dobre, pridaj fotku. Toto je nejaká kostra. Takto vyzerá Justin za 58 rokov. Dobre, bude to stať 10 elixíru. Ako tu bude mať schopnosť? Oheň. Dobre, oheň. Dobre, koľko tu bude mať hit points a takéto veci môžeš vyplniť sám a potom mi to ukázať. Keďže je to on, tak asi si dá 10 miliónov života. Toľko nul som nikdy nevidel. Ale okej, okay, je to proste, poviem, že je to veľa života. Asi to už vyplnil, utočí to na budovy aj na vojakov alebo na hráčov. No. Tam je kreat. A takto vyzerá naša posledná karta. Táto karta sa volá Justin, je to legendary karta, je to voják, má 10 elixíru, schopnosť oheň, útočí na vzduch aj na zem.
Má to viacej ako 1 milión života, 1,5 hit speed a 5 range. Ideme si teraz ukázať všetky karty, čo sme si v dnešnom videu vytvorili. Ideme na to. Takto vyzerajú karty, čo si v dnešnom videu vytvoril Justin. Prvá sa volá Justin, potom Igor a potom Geza. A tuto už môžeme ísť ukončiť toto video. Takže ľudia, to by všetko z tohto videa. Ak sa vám páčilo toto video, zanechajte like, odber a to by všetko. Lajkujte, odberajte, komentujte. My sme v ďalšom videu. Zatiaľ, čau!